Je tu ďalší diel série Matematika s Jetým, ďalší diel podsérie Smart Books. Témou dnešnej lekcie bude, ako vytlačiť test. Test pre dve skupiny z jednej témy. Keď chceme dosiahnuť tento cieľ, tak musíme si najskôr prejsť otázkami v danej téme, aby sme zistili, či sú dynamické alebo statické. Aká je ich obťažnosť. Ak nájdeme dynamickú otázku, tu môžeme zaradiť aj do Ačka, aj do Bčka. Ak nájdeme statickú, tam si vyberieme, či ju dáme do Ačka, do Bčka. Tu máme prvú statickú otázku. Aby som dal toto preč, stačí iba textové pole, kde treba napísať 180. Zbytočne pridávame možnosť náhodnej odpovede. Správna odpoveď je samozrejme 180, veľmi ľahká úloha, jeden obdĺžnik, čierny, jeden bod. Táto plus jednotka neznamená, že jeden bod, ale že sme odpovedali správne na ďalšiu otázku. Koľko stupňov je súčet vnútorného a k nemu prislúchajúceho vonkajšieho uhla? Máme to tu aj znázornené. Vnútorný uhol, vonkajší uhol, vidíme, že je to spolu 180, priamy uhol. Otázka je v poriadku. Veľmi ľahká, jeden bod. Vnútorný uhol trojuholníka a k nemu prislúchajúci vonkajší uhol tvoria dvojicu susedných uhlov. Pretože tieto dva uhly majú spoločné jedno rameno a druhé rameno sú dve navzájom opačné poloprianky. To sú susedné uhly. Ľahká úloha za 2 body. Vypočítaj veľkosť uhla ACB. Statická úloha. Na výpočet to nevie ešte nič dobré. Umožňuje skresliť to, že ste sa niečo naučili, pretože tie čísla sa nemenia. Malo by to byť dynamické generovanie obrázku, čím by sa menili aj tie uhly. Vždy sa snažíme o jedno, nájsť nejaký trojuholník, v ktorom poznáme dva uhly, a keď poznáme dva uhly, ten tretí si už dopočítame. Teraz je našou úlohou vypočítať veľkosť uhla ACB. Tieto dva uhly sú susedné. Mimochodom, bolo by dobré, keby SmartBooks umožňoval čmárať cez obrázky. Pri takomto type úloh je to životne dôležité. Dať cez obrázok nejakú priesvitnú vrstvu, do ktorej sa dá kresliť. Takže dva uhly susedné, spolu 180, priamy uhol, chýba do 180, 55 stupňov. Máme dva uhly v trojuholníku. Môžeme sa radovať, môžeme si už povedať, aha, už to budem vedieť. Aha. 70 plus 55 je 125, do 180 nám chýba 55, takže tento uhol je 55. Na obrázku je niekoľko trojuholníkov, v ktorom si to trojuholníkov bude súčet vnútorných uhlov najmenší. Súčet hociakom trojuholníku je vždy 180. Súčet vnútorných uhlov je všade rovnaký. Hodná statická otázka, tu sa nedá čo meniť. Vypočítaj veľkosť uhla označeného obdĺžnikom. Statická úloha na výpočet nehodné. Opäť si nájdeme nejaký trojuholník, tento raz to bude tento. Vždy hľadáme také trojuholník, kde poznáme dva uhly. A tu poznáme dva uhly. 35 a tento uhol 95. Takže 35 plus 95 je spolu 130,
tu musí byť 50, toľko nám chýba do 180. Zatiaľ nebola žiadna dynamická úloha, ani táto nie je dynamická. Otázka, čo sa skrýva za otáznikom, aký úhol. Tu využijeme tú vlastnosť, že obdĺžnik aj štvorec má uhly pri vrcholoch práve pravý uhol. Opäť si nájdeme nejaký trojuholník, kde sa budeme snažiť zistiť veľkosť dvoch uhlov. Tu máme 70, vieme, že tento uhol je pravý, 90 minus 70 je 20. Prvý uhol máme, druhý uhol vieme, že je pravý, pravý znamená 90, máme dva uhly. Plus 90 je 110, chýba nám do 180, 70. Konečne dynamická úloha, tak by to malo v matematike byť. Máme vypočítať veľkosť uhla ABC, to je tento uhol. Poznáme veľkosť uhla DEC, to je tento. Veľkosť uhla EDC, to je tento. Takže v trojuholníku máme dva uhly a tam sme už doma. Takže súčet tých dvoch uhlov je 44, 42, to je spolu 86. Koľko nám chýba do 180? 180 minus 86 je 100, minus 80 a ešte minus 6, 94. Takže tento uhol by mal byť 94. Zaujímavé, že tu nemáme ten záznamník, neviem podľa čoho sa raz dáva, raz nie. Tak by sa to hodilo na zapísanie si medzi výsledkov, teraz to musíme pamätať, ak to nepíšeme na papier. Takže myslím, že nám to vyšlo 94. Takže tento musí byť 94, pretože uhly sú vrcholové. A navyše vieme, že uhol CAB je 29. 94, 29, známa situácia, v trojuholníku poznáme dva uhly. Ešte raz sa zaradujeme. 94 plus 20 je 114, plus 9, 123, koľko nám chýba do 180, 180 minus 120 je 60 a ešte minus 3 je 57. No, dúfam, že som sa nepomýlil, chýba tu ten zápisník, našťastie v poriadku. Otázka je jasná, čo je tu. Vieme, že tieto prianky sa niekde prietnú, bude tam uhol 33. Opäť sa snažíme dostať tej situácii, že v trojuholníku poznáme dva uhly. Máme tento trojuholník, tu je 33, tu je 60, lebo sú to vrcholové uhly. 60 plus 33 je 93. Takže koľko bude tento uhol, koľko chýba do 180? 180 minus 93. 180 minus 90 je 90, minus 3 je 87. 87 je tu. Tieto dva uhly sú susedné. Koľko chýba do 180? 180 minus 87 je 93. To je mimochodom súčet aj týchto dvoch uhlov. Takže 93. Ťažká úloha za 3 body. Statická úloha na výpočet. No. Takže opäť si nájdeme trojuholník. Dve bety, jedna beta, 5 biet plus 10. 5 biet plus 10 má byť 180. Čarovné číslo tejto lekcie 180.
5 bied plus 10. Aké číslo treba dať za 5 bied, aby to vyšlo 180? 170. 5 bied sa rovná 170. Úvaha zdravého sedliackého rozumu. Koľko bude beta, keď máme 5 bied a spolu je to 170? Zistíme to tak, že 170 vydelíme 5. Bodka deleno 5 rovná sa 17 deleno 5 je 3. 12 zostali 20 deleno 5 je 4. Uhol beta je 34. My chceme vypočítať tento uhol. Beta je 34. Tu sú dve bety, takže už vieme aspoň toto, 68. Ešte musíme tento zvyšok. Beta je teda 34. 34 plus 10 je 44. Susedný uhol do 180. 180 minus 40 je 140. Minus 4 136. 136. Tento uhol 34 spolu 170. Do 180 chýba 10. Tu bolo predtým 68 plus 10 78. Trojuholníku ABC platí pomer uhlov alfa, beta ku gamma 1 ku 4 ku 4. Celkový súčet je 180. Máme to rozdeliť na 9 dielikov. 180 delené 9 je 20. Takže alfa bude 20, to je jeden dielik. Beta má 4, 24 je 80. Aj gamma bude 80. 24 je 80. Nás nezaujíma uhol beta, ale vonkajší uhol prisluchajúci k uhlu beta. Keď nám vyšlo 80, vonkajší uhol, to je susedný uhol, spolu majú 180, takže by to mala byť 100. Ja dám 80, lebo som zvedavý, ako tu funguje dynamika. Že keď dám tú úlohu znovu, ako sa mi to zmení, 1, 6, 2. Opäť je to 9. Tak vyzerá to tak, že vždy dávajú súčet 9, ale mohol byť aj iný súčet, napríklad 6, lebo 180 sa dá deliť 6, aj 10. To je určite nedostatok dynamiky v tejto úlohe, takže opäť je to 9, takže 1 delík je 20, 20 x 6 je 120, nás zaujíma susedný, takže 60, pretože 180 minus 20 je 60. Veľmi ťažká úloha, 4 body. Extrémne ťažkú úlohu, neviem aký má názov, uvidíme, sme tu nemali, test som urobil za 11 minút. Takže žiaci, keď budú 4-krát pomalší, by to mali stihnúť za celú hodinu. Bolo by dobre, keby učiteľ vedel, ak dá danú tému na domácu úlohu naučiť, že koľko to trvá žiakom, by sa ten údaj mohol spriemerovať. A tým by to bolo ešte presnejšie. Ale ideme konečne tlačiť. Kvôli tomu tu sme. Kliknem na rozvrh, čo by ma malo presunúť do toho hlavného menu. Tu si dám učiteľské menu a vyberiem si zadanie. Tu si vyberiem triedu predmet. Vyberiem si tie vonkajšie uhly. Jednotka. A kvôli tomu sme si ten test pozerali, pretože toto nám príliš nepomôže. Nevidíme jednak celú otázku, nevidíme ani bodovanie. Bolo by vhodné po nájdení myšov na nejakú otázku, aby sa to zobrazilo v okne. Presné zadanie, úplné zadanie. Mohol by to byť nejaký stĺpec s bodmi a ďalší stĺpec s typom. Statická, dynamická. Aby sme sa mohli priamo rozhodnúť, akú otázku dáme do Ačka, akú otázku do Bčka. Nepomôže nám ani náhľad tento tlačiarenský, je to v podstate to isté. Len tu môžeme určiť si účel. Účel bude A skupina, B skupina. Môžeme zneužiť toto náhodné vyberanie otázok. Ak by sme chceli vybrať náhodne 5 otázok, dáme takto. Ale zneužitie je také, že keď chceme všetko odznačiť, použijeme 0. Naopak, keď chceme všetko označiť naspäť, dáme 11, lebo tu 11 úloh. Na tlač sa používa iba toto tlačítko.
tieto dve sú pre online testy. Takže dáme vytlačiť vybrané úlohy a teraz taký zvláštny spôsob, že treba kliknúť nie hoci ide na obrazovku, ale musíme kliknúť iba na tento text. Tak kliknem do neho, tým sa mi vytvorí PDF, ja to dám do Ačka. Ja to nazvem Ačko, dám to do stiahnutých súborov. Teraz si dáme odpovede. Označím OA. Na to nesmieme zabudnúť, pretože keby sme to zabudli a neskôršie chceli tie odpovede vytlačiť, odpovede aj otázky sú dynamické, niektoré. Takže by to k sebe nepasovalo. Teraz to zmeníme na Bčko. Uvidíme, že nám to vygeneruje niektoré otázky dynamicky iné. Uložíme to pod názvom Bčko. A nezabudneme si uložiť aj odpovede, keď sa objaví tento nápis. Klikni pre uloženie odpovedi, odpovede Bčko. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Takže ja tu mám v stiahnutých súboroch, mám tu PDF menom Ačko. Zväčším si to, priblížim. Takto to vyzerá. Možno by bolo dobré mať viacej medzier, keď je zložitejší výpočet. A vidíme, že to nezobrazilo alfa, beta, gamma. Ako to opraviť? To si ukážeme za chvíľu. Pozrieme si ešte dynamickú úlohu. Priamky KL majú uhol 28. Pozrieme si, aký bude ten úhol v Bčku. Ten istý postup si to zväčším. A idem na tú deviatku. 32. Takže naozaj je to iné. Pozrieme si, ako vyzerajú tie odpovede. Stačí nám Ačko. To je v podstate to isté. Ten istý formát. Možno by sa hodilo mať aj postup, pretože sa známkuje aj postup. A teraz si otvoríme to Ačko vo Worde. Klikneme na to. Pravé tlačítko otvoriť aplikácii Microsoft Word. Tým sa nám to skonvertuje do formátu pre Word, kde to môžeme upravovať. Môžeme si dať medzeru, kde chceme. Ja chcem napríklad odstrániť tieto možnosti, aby to napísali hneď. Napríklad pri tomto by som chcel mať viacej miesta na výpočty, tak to posuniem. Môžem pridať bodovanie, stupnicu a keď si otvorím aj iný test, ktorý si tiež stiahnem ako PDF-ko zo Smartbooks, môžem obísť to, že Smartbooks nedokáže priamo skombinovať dve témy, tak to urobím ja, exportujem dva rôzne PDF súbory, urobím z nich Wordovské súbory a tam to už jednoducho pomocou kopírovania a prilepenia dám dokopy. Končíme. Končíme efektom aha.